Aspoň umí riady, kým sa nevrátim, láskavo. Myslím, že by sme sa nemali hádať kvôli takým banálnostiam, nie? Dnes si nádherná. Okuliare. Dáš si cigaretu? Jasne. Dík. Let your mind be free. Ahoj. S kým si volala? S Míšom? Ste sa znovu hádali, čo? Ale iba tak. Vlastne, vieš, v poslednej dobe sa hádame dosť často a už mi to vážne ide na nervy. A kam ideš teraz? Mohli by sme... Idem domov, idem si trošku oddychnúť, uvariť kávu. Nechceš ísť so mnou? Jasné, veľmi rád. No mám teraz výborne, čas, nebude mi fajn. smutno. Budeme musieť trošku šlapať, vieš, nefunguje výťah. To nevadí, ja rád šport. A ten bordel si prosím ťa nevšímaj, vieš, nestihla som ráno upratať. Ale prosím ťa, to je OK. Najprv ti ukážem zbierku mojich žiav, poď. Táto prvá, tá je z Bolone. Pekná však. Mám ju rada, veľmi. Táto druhá nie je taká pekná, ale tak ju mám rada. Sice je trošku škaredá, ale to nevadí. Táto vyzerá lepšie. A naozaj? To je perfektné. A tu nám mám rúžu. Mám strašne rada rúže, rúže sú nádherné. Máš ju od Miša? Áno, dostala som ju včera. Poď sem. No poď. Idem urobiť tú kávu, čo som ti slúbila, dobre? Si veľmi milá. Fajn, tak idem. Dobre. Tu je káva. Cukor? Iba trošku. Ja rada sladím. Ja nemám rád sladké. Ja mám radšej sladkú kávu. Horká mi možno No nechutí. tak dobre, oslaďme si život. Máš pekné hodinky. Sú vážne pekné. Mali by byť antimagnetické. Antimagnetické? Sú pekné, vieš, ale ja nie som magnet. Hovoril si, že si prestal fajčiť, nie? Alebo čo? Nie, len som si chcel zabehať. Počúvaj ma, ty by si potreboval ženu. Fajn, keď myslíš. Myslím. Áno, prosím. Ahoj, Georgia, to som ja. Ideš dole? Teraz? No, poď dolu. Tak vydrž chvíľu. OK, čau, čau.
To nemyslíš vážne, keby som mal vyzerať ako... Čo určite, ja by som si v živote milír nedal na... Sinda, ty aj s tou tvojou motorkou. Poď sem. Šoper. Ideme si niekam sadnúť? Jasné, môžeme. Na kafe. A potom pôjdeme ku mne, dobre? Kde mám motorku? Asi si ju požičal ten tvoj spolubievajúci. Do prdele, všetko je na Your mind be free. Let your mind be free. Let your mind be free.